Čaute. Blíži sa nám nový rok a krásne Vianoce a obdobie kľudu je pred nami. To šťastné dúfam. Tak ja sa vám v prvom rade chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za krásne obdobie a krásny rok strávený s vami, za veľkú podporu, či už na YouTube alebo na Twitchi, čo mi dávate. Ďakujem veľmi pekne, že ceníte, čo robím. A zaželať vám len to dobré nového roku, zdravie, šťastie a šťastie vašim blízkym, aby váš ďalší rok bol úspešný. A taktiež sa chcem poďakovať mojej krásnej priateľke, mojim rodičom a všetkým blízkym, vďaka ktorým môžem toto robiť a môžem ma to baviť a naplňovať naďalej. Ďakujem pekne a ešte raz všetko len to dobré. Majte sa krásne. Ahoj. Šišiaty koko, šišiaty do pič. Menšiu si hlavu. Abo strieľaj na mide. Začni strieľať na top mide, nech to pušte. Saga, ty si tam, ty tu poď. Čo? Netrafil! Tieto ručičky, kamoško, to sú jiu-jitsu. Napísal mi. Ahoj, dúfam, že ti nevadí, že týkam. Videl som práve stream, kde si rozebral Dixa a bolo tam spomenuté, že chcel tetovanie zaplatiť nočným stolikom. Ja som tatér, ktorého sa malo týkať, nie je to celkom pravda, neponúkol mi nočný stolik, ale písací stôl. Ale počujem, možno ma teraz zabiješ, len bedňu som žiaľ predal 3 dní dozadu. Aj som ti mal v pláne dneska písať, lebo nebolo kedy. Ale chalanisko mi ponúkol 520 na ruku, čo je v podstate o 100 eur viac. A bol vlázok, keby som to nezobral. Nehnevaj sa na mňa, za to na mňa. Myslím, že by to 10 urobilo. Takže zálohu ti pošlem naspäť, ináč viem o známom, čo tiež predáva písy. No, zálohu videl, čavo. Zálohu videl. Hello, Hannes. Give me subs. I like it. 10 more push-ups. And I'm going to show you some squats. I'm good for it. Give me numbers. I like it. Čo ti jebe? Oni mi nadávajú na internetu! Ja mi niečo neknú, tak mi niekto jeden skurvená holka. No čo, vole? Máš celý život, totál je free, vole! Máš... Ajaru! Yes, ty koko! Počkaj! I'm too hokejist! Aj, dobre zaj, dobre vystrel. Dávaj. Poď Rišo. Máš to tam, Rišo? Jo, koko! Ide radi. No. Čo je? Vyhoď to! Koko! Počúva, to bolo na čiare. Poď to. Ale počkaj si to, čo je? Ja blok v mozgu. Koko! Tak na zdravie. Daj to na webku. Kokot, nepí! No piček, čo je? Na webku činkni. Treba. Dobre. Počúvaj, to nemáš piť ako minerálku po fitku. Ha, ti jebe! Normálne ako vo fitku, ty kokot. Normálne tam hrúcal to. Máš lepšie ako normálne? Pozri sa, je alkoholová miera, čo sa týka zvýšenia promile, není konštatabilná z toho primerného zvýšenia výkonu herného systému. Najebány dneska? Nie som najebány, len som trošku podprimerne vypitý. Evžen sa postaral o to, aby som trpel na streame, čo pravdepodobne asi som v piči. Je mi zima normálne, chápeš? Nedá sa nič, boli ma celé duša. Ktorý gameci tu utvára, má 4 strany. Štvorec. Čo? Ktorý geometrický utvára? Jaj. Súčet stupňov úhlov v trojuholníku je 100... Je to 30. 30, 90. Však 3x3 je 9. Však 3x3 je 9! Vnútorný uhol není 30 stupňov! Tak to nejako.
To sú takzvané Košice, štadión... Jak sa volá na štadión do piče? Steel Arena. Protivlední sieden, to vzťah. Však aby vydržal dlhšie. Jebte na to! Ja ho mám stále v lednici, on vydrží dlhšie, chápeš? Nová edícia Herman Miller. Pohode. Dneska, keď tie pasionky, keď tá italiano fruit, si tie posilom hotele i špagete. No ty môj koko. Ač, vy si nikdy nemali byť, či čo? Vidíš to? Čo viac chceš? Čo viac chceš? Ej. Kamarátko, tu si z nás robí niekto poriadnu piču. To ti hovorím. Niekto zajebal na dvere, ste to počuli? It's a prank! Ty si ma ojebal? Kamoško, vieš, ak sa klepem, ty prijebaný kokot? Tak si kokot úplný. On dokonca prší, myslím. Os! Takže nemáme podobnú veľkosť, chlapci. Trošku páči sa inak to je. Kokot! Jak mi je dobre! Slovensko prejme zablokovať svetovú platformu pre hráčov Twitch. O2 už to urobilo. To ako keď chceš si napríklad pozrieť Resta. Keď si chceš pozrieť Resta cez O2, tak hneď ti napíše. Počúvaj, už keď to je na stole, čo je to na stole, isto. Jak keby, keď o tom rokujú, tak tam není šanca, prečo by to mali nechať odblokované. Není dôvod. Na 100% to zakážu. In terms of influencing us and CS:GO, he certainly dictated the way the op was played. He was on a significantly worse team. He was on a team that couldn't actually win big titles, but if they could, it would have been by the narrowest margin, and he had to do those godlike plays to even give him a chance to win. Every opper I see in like online that tries to replicate that, it can't do it, and there's a reason for that. One jebe!
Bere ma čierna diera, d***i! Pusť ma! Pusť ma! Pusť ma! Čo robíš? Povedz mi! Do hlíčky nemá koleso. Hej! Čo robíš? Má tupec. Opisa! Zlesa, fúdla! Kikni ho hneď razo. Daj bol to bane. Ideš d***če, ty jebanec. Ture... Dávaj. Keď máte fakt pocit, že život stojí za chuja a fakt, že zle, že chcete sa fakt zabaviť veľmi rýchlo, tak Astatorové klipy sú že totálne, že gold. Tak ale tu sú matky jebané! Počkej, že zima, zipu! Poď. On má na chrtur sturkur kri! Ten chat, čo? OK. Dobre, I'm gonna wave you. OK. Hey, slip. Inside somewhere. Preto som vždy vedel, že operácia oči bude v živote nevyhnutná. Kuku jebany. A ja si Dominiku vinčujem na toto Vianoce, najše vám doma ľahko dýcha, že by bol zaplacený internet i elektrika, poľno ľudzi na Twitchi, že by si ich nemal v rici, chlopom pivko i malú šlivovičku, že by si fúr ľúbil svoju polovičku, to si vinčujem, jak znám po tvojemu. Šťastná, veselá a šťastný nový rok ti prajem, Dominik, nech sa ti darí vo všetkom, na čo siahneš, a hlavne šťastie v streamovaní. Dominik, želám ti veselé Vianoce, ďakujem ti za tento pôrok, čo sa vlastne poznáme. Ďakujem ti za spríjemne roku 2021. Ďakujem ti za mnoho veľa. Za super presmiaté v noci. Za to, že si mi pomohol, keď som bol na dne. Za to, že som vďaka tebe mohol spoznať kopec veľa ľudí, z ktorých veľa nech sa stalo mojimi priateľmi. Takže ja ti dlžím veľa za tento rok. A dúfam, že rok 2022 bude ešte lepší a zažijeme ešte lepšie veci, tak drž sa kamarád môj a želám ti všetko pekné. Dominik, všetko najlepšie, Dominik, šťastné, zim! Veselé. Šťastné a basím. Šťastné a veselé, Dominik, hlavne veľa zdravíčka. Počkaj, to nie sú narodiny. Takže Astatoro, prajem ti všetko krásne k Vianociam, šťastný nový rok. Milý môj medí, týmto ti chcem odkázať, že si ten najlepší streamer na svete. Len tak ďalej a budem šťastná. Navždy Astatoro a prajem ti šťastné a veselé Vianoce a pekný nový rok. Astatoro, veselé Vianoce a pohodu ti praje kúmož, nech sa ti aj naďalej darí a maj sa, čauko. Dominik, prajem ti krásne Vianoce, aby si mal ešte krajší rok, ako si mal doteraz. S kamošmi.